sa preplatí. Tak hrozne mali tiež veľmi, alebo veľkú šancu na dobré umiestnenie, vypadal som do 6. miesta. Možno to mohlo byť minulý rok už, možno, že bude na budúci rok lepšie, možno horšie. To je Dakar je o tom, že Dakar je Dakar, to ťažko vysvetľovať, je to dlhý závod a či dojdem, či nedojdem, či robím dobrý úspech. A hlavne by som chcel, že sa vždy zdraví vrátil domov. Nám vysvetlím, teda, aké tam boli podmienky, čo sa týka teplôt? Ako dlho sa ide? 2 hodinky denne? Ako to počítaš pri triatlone? Ráno sme väčšinou tak po 5. aj o 4. stávali. Jazdilo sa aj do 5. večera, takže 12 hodín. Ráno bola trošku zimšie, večer bolo aj 50 stupňov. Sme mali v aute 36 stupňov, takže potom už tam vyššie bolo večer zimšie, takže tam sa dalo už trošku lepšie naspať, ale tie prvé dni tá únava ešte. Keď je tá únava, tak samozrejme aj ten človek to zaspí, ale je to ťažké. No. A ty máš navigáciu, nemôžeš povedať, že som videla, že vlastne také bolo... Nie, to je ďalšia vec, ktorú si bežný človek myslí, že nie je to navigačného, ale podľa navigačného by každý trafil. Takže tam sa nie je podľa navigačného, tam je iba GPS, no vlastne navigačný, ale je to iba, aby oni kontrolovali nás, že kde práve sme, keby sa niečo stalo, ale my ideme podľa rohu. Ale rohu ťažko opisovať teraz, keď to nikto nevidí. Že je to aj o tom, že nielen aby si proste išiel niekde, nemal nič v hlave, ale musíš proste rozmýšľať. Áno, ja som musel presne navigovať. Presne ten roh budem ukáť danú situáciu, čo kde mám odbočiť, ale to všetko si vyhrá tam podľa prejdených kilometrov, podľa azimutu, ktoré mi ukazujú stupne a tak, takže to je trošku tak, nie je to jednoduché. Dobre, tak nezačneme. Kamaráti majú 20 litrov. Ďakujem. Tam pánu poviem tak, kúpili sme si dve zdravotné a dali, iba sme sa pokecali z Zaďko Turbo týmu a s chlapcami Romana Jopa, čo sú Jano Rumpli a Jarci. Zdravotné tamojšie? Alebo... No, nie. Tak nie, také niečo doma, nie, tam tamojšie. A čo to bolo? Čo to bolo? Ten havanský rum. Dobre. A to len tak, to sme si ako dali po 3 a ešte sme sa žiadne veľkosti. Patrí hlavne našim partnerom, ktorí nám na Dakare 2012 pomohli. Áno, a treba povedať, že naozaj partneri, to je pre nich taký risk, podpora niekoho, kto ide na Dakar. Tento rok risk vyšiel, to znamená, že úsmev od ucha k uchu aj na perách Antona Molnára. Tono, nech sa páči, teraz by som poprosil teba, aby si to zhodnotil, pretože naozaj nestáva sa zvykom a bolo sa mi zdá, že výnimkou, že Štefanov motor vydržal ako jeden z mála.